Projekt Chyť sa svoje šance, to je téma ďalšieho podcastu zo seriálu Dokážeme pomôcť, ktorým vás prevádza Barbara Štefanovičová. Vítajte pri počúvaní. Projekt pomáha mladým uchádzačom o prácu splniť si napríklad podnikateľský sen. Tak ako sa to vďaka príspevku podarilo pani Petre Osuskej. Zašli sme do jej prevádzky chovateľských potrieb. Príspevok z projektu Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Chyť sa svoje šance pomohol už mnohým mladým podnikateľom. Bez pomoci by sa zrejme k svojim snom či práci nikdy nedostali. Navštívili sme Petru Osuskú, majiteľku chovateľských potrieb, ktorá využila príspevok z projektu. Hneď ma to vlastne zaujalo, lebo som už dlho rozmýšľala, že by som chcela niečo vlastné, len som hľadala ešte tak nejak odvahu na to si to rozbehnúť. Ale dlhodobo som bola nespokojná vlastne v práci, tak som veľmi rada túto šancu využila, keď som sa o nej dozvedela. Čiže prečo ste sa rozhodli tento príspevok využiť? Ako šancu, ako si rozbehnúť niečo vlastné, aby mi to pomohlo. Lebo bez toho príspevku by som veľmi ťažko niečo vlastne takto rozbehla. Príspevok otvára mladým podnikateľom rôzne možnosti. Využiť sa dá na čokoľvek. Väčšina toho príspevku išla na zariadenie celého tohto priestoru. On bol v takom horšom stave, by som povedala. Takže tu bolo treba v podstate úplne všetko prerobiť, komplet steny. Tu bola ďalšia stena navyše trebárs, ktorá tam vôbec nemala byť. A hlavne sme potrebovali podložiť podlahu nejakú, lebo tu bolo len také roztrhané linoleum. Komplet celé zariadenie vlastne okolo mňa, všetko pulty, tie stoly, všetky regále, všetko vlastne zariadenie, aj tie na stenách, čo mám, na čom visí tovar. Všetko išlo z toho príspevku, ja som si vlastne vďaka tomu mohla vybaviť celú predajňu. Áno, to znamená, že tento príspevok ešte stále možno využívate na niečo, alebo to bola len suma, ktorú ste napríklad už teda investovali a už ďalej sa teda nerozširuje? Už som ho vyčerpala vlastne celý, ešte na začiatku, lebo tam bolo strašne veľa vecí, ktoré som potrebovala hneď vlastne, aby som mohla otvoriť čo najskôr. Ja som si vybrala chovateľské potreby hlavne z dôvodu, že mám už od detstva mám psov, zvieratá, všetko jeho možného druhu, ja som chovala snáď všetko možné už, čo sa dá aj nedá. Ale zostala som verná hlavne tým psom a mačkám a už za tie roky som nazbierala vlastne dostatok skúseností a znalostí, tak som jednoznačne vedela, že touto cestou chcem ísť, že si chcem otvoriť niečo takéto vlastné, že budem vedieť aj poradiť tým ľuďom, aj sa veľmi rada rozprávam s ľuďmi, že mám rada ten kontakt s nimi, takže toto bol taký môj sen proste, otvoriť si niečo takéto vlastné v tejto oblasti. Kto rýchlo dáva, dvakrát dáva a to platí aj o dotácii z projektu. Od podania si žiadosti až do otvorenia prevádzky stačilo mladej podnikateľke niekoľko týždňov. Najprv som si vlastne musela iba podať žiadosť, potom som čakala na ich vyjadrenie a potom už mi vlastne dosť pomohli oni, že čo mám ako vyplniť. Musela som si vlastne napísať ten podnikateľský plán. To bolo asi také, najviac mi to zabralo času napísať si ten plán, ale potom už v pohode, potom to išlo jak po masle, už som len čakala, kým mi to teda odobria, že to správne, že ho mám dobre vypracovaný. Podmienky na príspevok nie sú nesplniteľné. Zaujímavý nápad a kvalitný projekt. A ostatné už ide viac ako hladko. Naozaj mi veľmi ten príspevok pomohol, lebo toľko peňazí by som naraz určite nemala, aby som to mohla celé zariadiť. Pani Osuská sa teda naozaj chytila svoje šance a využila ju naplno. Jej zámer má úspech a ako sama povedala, vďaka príspevku sa jej splnil sen. O podmienkach, možnostiach či výške príspevku nám porozprávali riaditeľka Úradu práce v Bardejove Lenka Kováčová a riaditeľ Úradu práce v Prešove Matúš Fedor. Tak znevýhodnení uchádzači o zamestnanie v zmysle zákona o službách zamestnanosti sú napríklad uchádzači mladší ako 26 rokov vo veku, ktorí ukončili príslušný stupeň vzdelania pred menej ako 2 rokmi a nemali po jej ukončení pravidelne platený príjem. Ďalej sú to ľudia, ktorí sú starší ako 50 rokov veku, takže sú to občania, ktorí sú v evidencii úradu práce 12 mesiacov nasledujúcich po sebe, taktiež sú to napríklad osamelé matky starajúce sa aspoň o jedno dieťa pred ukončením povinnej školskej dochádzky, tiež sú to príslušníci tretích krajín, ktorým bol poskytnutý azyl, alebo takou najzraniteľnejšou skupinou sú občania so zdravotným znevýhodnením alebo postihnutím. Takže je to dosť skupín. Pán Fedor, ako dokáže úrad práce pomôcť týmto uchádzačom? Úrady práce momentálne dokážu pomôcť pri umiestňovaní znevýhodnených uchádzačov o zamestnanie
práve v rámci projektu Chyť sa svoje šance. Tento projekt je momentálne jeden z najúspešnejších projektov, ktoré realizujú úrady práce a zo strany živnostníkov a podnikateľov sú veľmi dobré ohlasy. Tento projekt, možno úvod je potrebné povedať, má tri opatrenia. Prvým opatrením je podpora samostatne zárobkových činných osôb, druhým opatrením je mentorovanie, zapracovanie znevýhodnených a mladých uchádzačov o zamestnanie a tretím opatrením je podpora zamestnania znevýhodnených uchádzačov o zamestnanie. Ak sa môžem opýtať na to mentorovanie, to je akési zaučenie uchádzača? Je to zaučenie u zamestnávateľa. Zamestnávateľ vytvorí pracovné miesto pre mladého uchádzača o zamestnanie do 30 rokov a skúsenejší pracovník mu odozdáva skúsenosti a prax, za ktoré bude mať takisto nejakú odmenu. Čo musí všetko uchádzač v tomto projekte spĺňať? Sú tam nejaké podmienky? Áno, v prvom rade treba rozlíšiť, kto je vlastne žiadateľom. Pri opatrení číslo 1, ktoré podporuje samostatne zárobkovočinné osoby, je znevýhodneným uchádzačom o zamestnanie taký uchádzač, ktorý je v evidencii úradu práce minimálne 1 mesiac. Avšak, ak tento znevýhodnený uchádzač o zamestnanie má vysokoškolské vzdelanie, v tomto prípade je potrebné byť v evidencii úradu práce 3 mesiace. Takto teda sú splnené podmienky pri opatrení číslo 1. Čo sa týka opatrenia číslo 2 a 3, v tomto prípade sú žiadateľmi právnické osoby, fyzické osoby, obce, mesta, vyššie územné celky, neziskové organizácie a ďalšie inštitúcie, ktoré si teda môžu tento príspevok z národného projektu požiadať. Je napríklad obmedzený nejak sektor, alebo sa dá v akomkoľvek odvetvi žiadať o príspevok? O tento príspevok sa dá požiadať v akomkoľvek odvetvi, nie je to obmedzené. Pán Fedor, aká je výška toho príspevku, ako vyzerá tá pomoc? V rámci opatrenia číslo 1, podpora samostatne zárobkových činných osôb, je výška príspevku 5600 eur, je to jednorázový príspevok. Živnostník musí udržať živnosť minimálne 2 roky. V rámci opatrenia číslo 2 mentorovaného zapracovania je výška príspevku pre novo vytvorené pracovné miesto 742 eur. Je to mesačný príspevok. Mentor, ktorý vykonáva tú mentorskú činnosť, má výšku príspevku 218 eur mesačne po dobu 4 mesiacov. V rámci opatrenia číslo 3 podpora zamestnávania znevýhodnených osôb je výška príspevku 567 eur mesačne. Je záujem o tento projekt? Spomínali ste, že je úspešný, takže predpokladám, že máte veľa uchádzačov. V regióne Prešov a Sabinov je veľký záujem. Náš úrad vytvoril 472 pracovných miest a podporili sme to výškou 1,7 milióna. Pani Kovačová. V Badejovej je veľký záujem o opatrenie číslo 1, kedy doposiaľ sme stihli podporiť 142 vytvorených pracovných miest na toto opatrenie v rámci živnosti. Sme na konci ďalšieho podcastu seriálu Dokážeme pomôcť. Tešíme sa aj na budúce. Do počutia. Tento projekt sa realizuje vďaka podpore z Európskeho sociálneho fondu v rámci operačného programu Ľudské zdroje. www.ludskezdroje.go.sk